Pokiaľ podnikáte, tento príbeh je vám určite dôverne známy. Našim hrdinom je Juraj. Odkedy podniká cez internet, zo všetkých síl sa snaží vyriešiť skladovanie tovaru a jeho efektívnu distribúciu. Výsledok je však stále rovnaký. Sklad preplnený a stresu nad hlavu, či zákazníci dostanú svoje objednávky na čas. E-shop síce prosperuje, ale Juraja už nebaví hľadať každé 2 mesiace väčšie a väčšie priestory. Je otrávený, unavený a chce to zabaliť. Našli ste sa v jeho príbehu aj vy? Lenže Juraj natrafil na RF Pack. Flexibilné logistické riešenie pre malé a stredné firmy s priamym napojením na e-shop. A ako to s Jurajom dopadlo? Dnes už sú problémy so skladovaním a distribúciou minulosťou. Napriek jeho špecifickým potrebám si s tým chlapci z RF Packu poradili. Efektívne a za rozumné ceny vyriešili uskladnenie, odosielanie, dobierky, vratky, Juraj nemusí zamestnávať ďalších ľudí, nekupuje stroje a má znížené náklady na dopravu. Dnes sa môže plnohodnotne venovať svojmu podnikaniu. Do priestorov bývalého skladu rozšíril svoje výrobné kapacity a okrem spokojných klientov sa tešia aj investori. RF Pack. Komplexné skladové a logistické riešenie. Vyskúšajte ho aj vy.